Jedna z najväčších výhod AI generovaných obrázkov je v podstate aj tá najväčšia čierna diera. Dobre to ilustruje tento obrázok a ak nevieš, na čo narážam, tak ja ti to teraz poviem. AI generovanie obrázkov má veľa výhod, je rýchle, je efektívne, vieš generovať množstvo dobrých, kvalitných konceptov, ale tým najväčším úskalím je taký fenomén too many choices, alebo inak povedané paralýza analýzou. Je to stav, kedy máš tak veľa možností, až si z nich nevieš nič vybrať. A keď si aj vyberieš, tak potom špekuluješ, či si urobil dobre. Predstav si, že potrebuješ vytvoriť nejaký nový dizajn obalu na kávu. Tak len tak pre začiatok začneš rovno v AI-ku generovaním nejakých konceptov. Len tak na rozbeh. No ale po pár minútach ich máš desiatky, keď sa veľmi nudíš aj stovky. A v podstate všetky sú dobré, pekné, takmer perfektné. Tak ktorý si vyberieš? Tak ťa v hlave ešte napadne, no tak ešte jeden vygenerujeme, čo keď bude lepší. A ešte jeden, a ešte jeden, a ešte jeden. No a práve týmto sa nevedomky dostávaš do tej paralýzy analýzom, kedy máš príliš veľa možností a nevieš sa posunúť ďalej. Ostaneš zamrznutý na tom mieste. Je to ako ten zajazd na začiatku, ktorého som ukazoval, ktorý má v podstate k dispozícii tak veľa mrkvy, až si nevie vybrať ani jednu a ostane hladný. Ja si spomínam, že ako malý som mal na kazete zo pár filmov, ktoré som bol schopný pozerať dookola, lebo nebolo čo iné pozerať. Dnes si otvorím Netflix, 10-15 minút browsujem, čo si vlastne pustím a skončí to tak, že si nevyberiem nič a z USBčka si pustím Pána prstenov po 72. krát. A je to presne to isté. Takáto paralýza je fakt pliaga pre produktivitu, lebo si neefektívny, nespokojný a to je veľmi zlé kombo. Aspoň ja už som sa naučil, že AI obrázky nepoužívam hneď v začiatku, pretože tie mi dajú tak strašne veľa možností, až ostanem zaseknutý na mieste a nebudem sa vedieť nejak rozhodnúť, posunúť ďalej, preto si vždy na začiatku stanovím nejaké kreatívne mantinely, teda aké farby chcem používať, aký vizuálny štýl, aké grafické elementy sa tam majú zobraziť, aby už v tom ďalšom kroku tie obrázky, ktoré mi potenciálne môže AI-ku dávať, boli ako z jedného koša a riešil som už len také menšie odlišnosti ako vôbec celkový smer, ktorým sa vydám. Takisto si dávam nejaký interný limit na 10, 15, 20 obrázkov a ďalej už to neriešim. Pretože som sa poučil a už nečakám na ten perfektný obrázok, ten jeden jediný, ktorý v podstate nikdy nepríde, lebo vždy budeš čakať, či ďalším klikom nepríde ešte lepší. This is perfect. Takže fakt urobím ich 15, 20 a dosť. Jeden vyberiem a idem robiť ďalej. Uvažuj nad tým, ako keď scrolluješ na Instagrame alebo na TikToku. Tam sa takisto nikdy nedoscrolluješ do konca, lebo tieto platformy sú navrhnuté práve tak. To je ten infinity pool. Máte tam udržať čo najdlhšie, lebo to je ich biznis a robia to veľmi dobre. A niečo podobné je aj to AI generovanie obrázkov. Jeden bonusový point na záver. Ak si s tým aj tak nevieš rady, tak si prestan platiť premium, chod len s free verziami a tam máš automaticky dané nejaké limity. Buď počet obrázkov za deň alebo počet kreditov na generovanie videa. Vybavené. Whatever you said or did, it worked. Zhrniem to, na AI chod teda s rozumom, daj like alebo odber, ak sa ti to páčilo a dajme si ešte toho zajaca na záver, napríklad takých 20 verzií.